Kým na zem zosadá noc, zo zvukov slávnosti stúpa do ľudových štvrtí Teheránu spev plný nádeje. Dnes večer oslavujú Iránci Nourúz, sviatok nového roka starovekej Perzie. Pripomínajú si ním posvetný oheň, ktorým prorok Zaratustra kedysi na úsvite čias potvrdil ich bdenie nad osudmi ľudstva. Dnes sa na Irán zo všetkých strán znášajú obvinenia z úmyslov zapáliť tým ohňom svet. V roku 1979 Irán vznietil Stredný východ, odolával Amerike, hrozil Európe a neustále spochybňuje svetový poriadok. Od islamskej revolúcie Irán naháňa svetu strach. Lenže vojna medzi Iránom a svetovými mocnosťami trvá už viac ako 100 rokov. Je to vojna o ovládnutie posvetného ohňa zeme. Vojna, ktorej hlavným cieľom je ropa a kde hlavnou stávkou je jadrová energia. Priblížime vám jedno storočie. Príbeh ľudu, ktorý sa zrodil v dávnych hlbinách ľudských dejín a ktorý stále neprestáva hľadať vlastnú cestu, zmietaný medzi náboženstvom a revolúciou, cudzou nadvládou a nezávislosťou, Orientom a Západom. Príbeh ríše, ktorá odhrnula svoj závoj. Slovenská televízia uvádza francúzsky dokumentárny film Irán. Storočie bojov o ropu. Scenár, réžia, Za súčasnou tvárou Iránu sa ukrýva takmer zabudnutá civilizácia dynastie Kadžárovcov. Na týchto miestach v Golestanskom paláci sa od čias francúzskej revolúcie pokúsila vzkriesiť zašlú slávu kráľa Dária, hodvábnej cesty a šíitskeho islamu. No v zápätí sa ohlasujú búrky rétoriky pokroku. Na dvere bijú koloniálne veľmoci. Začala sa tzv. Veľká hra, strategický konflikt britského impéria na juhu a Ruska na severe. Cieľom bolo ovládnuť moria medzi Európou a Áziou. Už vtedy sa Perzia zovretá medzi Irakom, Kaukazom a Afganistanom zmenila na sud s pušným prachom. Perzia, neskorší Irán, sa už vtedy musela podrobiť diktátu imperiálnych votrelcov. Na trón nastúpilo 14-ročné dieťa a ohlásilo koniec dynastie Kadžárovcov. Vyčerpaná monarchia sa potáca. Jej agónia potrvá 2 desaťročia. V šere teheránskych bazárov sa od roku 1905 rozochvievali ozveny európskych revolúcií a nacionalizmov. Ulica sa ozýva šepotom aj dunením. Intelektuáli, meštiaci, náboženskí vodcovia sa búria. V roku 1906 sa Irán stane prvou krajinou Stredného východu s ústavou a parlamentom západného typu. Hnutie sa obracalo proti cudzej nadvláde, proti dohodám podkopávajúcim národné hospodárstvo, proti oslabovaniu náboženstva a proti korupcii. Klérus vnímal moderné prúdy ako cestu k likvidácii náboženstva. Náboženstvo si spočiatku s revolúciou neodporovalo. V tom čase sa duchovní necítili ako protivníci Západu. Práve naopak, priťahoval ich západný pokrok so všetkými jeho prejavmi. Predovšetkým myšlienka slobody a právneho štátu. Medzi náboženskými aj svetskými lídrami vtedy panovala všeobecná zhoda. Duchom konštitučnej revolúcie sa niesol aj duch islamu, no bola to revolúcia modernity.
Iránci sa prebudili z dlhého spánku a pochopili, že sami sú vo vleku svetového pokroku. Modernita sa však napokon nezrodila zo spojenia islamu a demokracie. Všetky prevraty 20. storočia zapríčinil objav ropy. Pred rokom 1908 sa hovorievalo, že ropa v Iráne presakovala spod skál už od staroveku. Ľudia ju nazývali žravý oheň. Ropa je prekliatie všetkých krajín, kde ju človek objaví. Ropa sa stala pre Irán obrovskou kliatbou a zároveň požehnaním. Irán bol prvou krajinou, ktorá spolu s Angličanmi produkovala ropu, vďaka čomu sa mohol po mnohých stránkach rozvíjať. 14. apríla 1909 bola založená anglicko-iránska naftová spoločnosť. Londýn sa chopil moci. Iránska ropa sa stala britskou. Britské kráľovstvo bolo v tom čase najväčšou imperialistickou veľmocou sveta. Hlavným záujmom bolo ovládať iránsku politiku a prostredníctvom ropného priemyslu ovládať aj hospodársku budúcnosť Iránu. Bohatstvo krajiny drancovala cudzia spoločnosť, ktorá nemala ani len povinnosť vzdelávať a školiť Iráncov, ktorí pre ňu pracovali. A tak, kým sa Európa zmieta v hrôzach zákopov a Rusko zaplavuje bolševizmus, Perziu zachvátil spoločenský rozvrat. Z chaosu svetovej vojny vychádza nový vodca. Je to Reza Chán, dôstojník iránskej kozáckej brigády. V roku 1921 vstúpil do Teheránu a dal sa vymenovať za generála a ministra vojny. V zamani ke dowlat Qajar 15 sal ba'd az mashruta az bain raft. Po 15 rokoch od konštitučnej revolúcie, počas ktorej sa rozpadol kadžárovský štát, zavládol v Iráne nový režim. Potreboval novú politickú ideológiu, nové hodnoty a aj nové myšlienky. Reza Chán, známy neskôr ako Reza Šáh Pahlaví, bol ich symbolom. Tak ako Mustafa Kemal Atatürk v Turecku, aj Reza Chán bol naklonený západu. Pokrok bol preňho národná revolúcia, armáda, priemysel a sekulárny štát. Atatürka veľmi obdivoval. Myslel si, že ak Atatürk založil republiku, aj on sa môže stať prezidentom. Preto sa pokúšal zmeniť Irán na republiku, ale šítsky klérus proti tomu zásadne vystupoval. Medzi Reza Chánom a klérom sa vyvinul silný antagonizmus. Iránske ženy sa po 1300 rokoch emancipovali a zbavili sa závoja. Spoločne s mužmi sa môžu slobodne zúčastňovať života svojej krajiny. Reza Chán zakázal zahaľovanie ženskej tváre. Bol to len spôsob, ako na ženách presadiť svoju vlastnú vôľu. Tak ako aj dnes sa nosenie alebo nenosenie závoja ženám násilne prikazovalo. Reza Chán zaviedol vzdelávací systém, ktorý sa inšpiroval západnými školami a univerzitami. To narazilo na odpor náboženských zoskupení. V Iráne založil veľké množstvo moderných inštitúcií. Presadzoval to silou, ale krajinu postavil na nohy. Na pochode v ústrety modernite sa Reza Šáh Chán vracal ku koreňom. Z očí voči šítskemu kléru oživil mýtus Dária, Zaratustru a Perzepolisu. Perzia sa stala Iránom, krajinou Árijcov. Z islamu mala ostať číra spomienka. Keď sa dostal k moci, cítil sa oprávnený zaviesť novú ideológiu.
Reza Šáh sa v Iráne pokúšal nastoliť nacionalistický model po vzore aktuálneho diania v Európe. Lenže demokracia a islám sa vzbúrili. Členovia parlamentu, sekulárny reprezentant Mohamed Mossadegh a Hasan Modarres z náboženských kruhov sa postavili na čelo opozície. Modarres یکی از همین 5 مجتهدی بود. Modarres bol jedným z 5 duchovných vybratých z najvýznamnejších teológov tých čias, aby v parlamente zastupovali a kontrolovali školy Koránu. Pre Hasana Modarresa bol Reza Šáh zástanca Angličanov a nie nacionalista, za ktorého sa vydával. Mossadegh bol nútený opustiť krajinu, Modarresa zatkli a onedlho popravili. Neoblomný šáh tak prebudil zakladateľský mýtus šítskeho islamu. Toho islamu videdencov, ktorý umožnil Perzii uchovať si vlastnú identitu spojením myšlienok odboja a martýrstva. Smrť umožnila Modarresovi stať sa legendou svätých imámov, obetovaných v mene Božom a v mene svojho ľudu. Dátum jeho popravy si dnes v Iráne pripomínajú Dňom parlamentu. V období vlády Rezu Chána Irán vstúpil do 20. storočia. Bolo to v čase, keď sa mnohé krajiny prudko rozvíjali a napredovali. V Abadáne je rafinéria a prístav tankerov. Časy sa rýchlo menili. Okolo roku 1927 boli objavené obrovské ropné ložiská v iráckom Kirkúku. Centrum záujmu sa presunulo do Iraku a Irán už nebol jediným producentom ropy v regióne. Teraz bol na rade šáh, aby sa vzbúril. V období vzostupu totalitných režimov Irán poprvý raz žiada o členstvo v Organizácii spojených národov. V roku 1933, po 32 rokoch od podpísania prvej zmluvy, vznikol spor medzi Reza Chánom a Britmi. Drancovanie iránskeho nerastného bohatstva anglicko-iránskou naftovou spoločnosťou sa muselo skončiť. Šáhovi sa podarilo zmeniť niektoré podmienky zmluvy. Bola uzatvorená na 60 rokov a nakoniec ju predložili na 90. Jasne vidíte, že z takejto zmeny Irán nemohol mať žiadny osoch. A práve preto sa začala v iránskych politických kruhoch výrazne presadzovať myšlienka znárodnenia ropných zdrojov. Je to porážka morálky, politiky a ekonomiky. Reza Chán sa britské a sovietske zovretie pokúsil uvoľniť prizvaním tretieho partnera, Nemecka. No s nástupom Hitlera k moci sa Teherán nanovo zmieta v blúznení európskych horúčok. Reza Chán sa nazdával, že spoluprácou s Nemeckom bude mať Irán osoch z jeho technológií a ekonomických skúseností a bude tak môcť získať status neutrálnej krajiny. Reza Chán k nacistickému Nemecku neinklinoval sám. Bol to aj Irak a veľa ďalších arabských krajín, pretože vystupovali proti Britom, Rusom aj proti spojencom. Šáhov zápas o neutralitu nezmenil v predvečer druhej svetovej vojny vôbec nič. Kvôli rope sa Irán opätovne stal svetovým magnetom číslo 1. Rusi vnikli do Iránu zo severu a Briti z juhu. Cieľom bolo zabezpečiť prístup k rope. Stretnutie bolo prosté. Sovietský dôstojník výstrelom informoval generálny štáb, že spojenci vytvárajú front z Arktídy až do Líbie. Rozdelili si krajinu a riadili ju. Dôležitá pre nich bola len vojna a Irán sa nedokázal zbaviť postavenia vojnovej koristi v rozdvojenej krajine. Vtedy určite nie.
Tlačili šáha, aby odstúpil z funkcie. O 30 rokov neskôr si šáhov syn a nástupca na to poníženie spomínal nasledovne. Navzdory hlbokým synovským citom, ktoré pociťujem k môjmu otcovi, vždy mu budem vyčítať, že vtedy nepodmínoval ropné polia a nepovedal, ak sa ich dotknete, všetko vyletí do povetria. Prísahu nového šáha, ktorý je priateľsky naklonený Británii, sprevádzal slávnostný pochod. Za prítomnosti armádnych veliteľov zložil prísahu a prvýkrát sa podpísal ako perský šáh. V decembri 1943, viac ako rok pred konferenciou v Jalte, sa v Iráne stretli Roosevelt, Churchill a Stalin, aby sa dohodli na konci vojny. Teheránska konferencia zároveň ohlásila nové usporiadanie sveta. Všetky tri delegácie preukázali úctu šáhovi, ktorého krajina sa stala objektom mimoriadneho vyhlásenia troch veľmocí v prospech plnej hospodárskej pomoci Iránskemu kráľovstvu. Po Jaltskej konferencii svet rozdelila studená vojna. Je to vojna medzi Washingtonom a Moskvou. Východná Európa, Ázia a Stredný východ sú javiskom ich divadla. A v Iráne sa nacvičuje generálka. Medzi Spojenými štátmi americkými a Iránom vždy panovali trpkosladké vzťahy a ich dejiny dnes volajú po novom čítaní. A tadiaľ vedie ropovod. Ponad hory i popod rieky. Pretína staroveké mestá, aj moderné benzínové pumpy. Vynie sa pozdĺž asfaltových diaľnic i dávnych ciest karaván. Míňa slnkom vysušené dediny a kopce. A potom, keď za sebou zanechajú svahy hôr, piesok púšte i životodarné studne, zlejú sa chúzistánske potrubia v jedno a vyústia vo veľkolepom ropnom meste Abadán. Abadán. Mnohí poznajú len jeho meno a nevedia, či vôbec existuje. Nikdy sa nepresvedčili, že tam, v delte Tigrisu a Eufratu, vyrástol mestský zázrak. Úchvatný chrám 20. storočia a nového božstva ropy. Ústredný nerv Stredného východu. A predsa, len pred časom kratším ako mladosť človeka, sa tam rozprestierala iba smutná neobývaná púšť a prázdny ostrov. Na tých miestach sa odohrá planetárna dráma. Dráma, ktorej postavy sa budú striedať v úlohách premožiteľov aj porazených. Tragédia, ku ktorej každý chce mať kľúč. Mohamed Mossadegh, ministerský predseda vlády, hlava náboženskej strany Ajatolláh Kašány, špeciálny vyslanec prezidenta Trumana Averel Hariman. Samozrejme iránsky šáh. V tieni sa skrývajúci Stalin a prirodzene ropa, životná miazga predstavenia, ktoré sa bude odohrávať na pobreží Perského zálivu a v Teheráne. Na jar 1951 iránsky parlament vo vlasteneckom zanietení hlasoval v prospech znárodnenia ropy. Ešte pred Násirom či Néhrúom sa stal Mossadegh prvým stelesnením revolty tzv. Tretieho sveta z oči voči kolonializmu. Aj v tom sa Irán stal pokusným laboratóriom. Bola to veľká postava našej politiky. Študoval v cudzine a doktorát z práva získal vo Švajčiarsku. Bol zapálený nacionalista. Nenávidel britský vplyv v Iráne. Bol presvedčený, že jediný spôsob, ako s týmto vplyvom skoncovať, je poštátniť ropný priemysel a prevziať riadenie anglicko-iránskej naftovej spoločnosti. Bolo to v období, keď monopol celosvetového ropného priemyslu držalo v rukách len 8 naftových koncernov. Tie mali nesmiernu moc a proti Mossadeghovmu projektu poštátnenia ju aj využívali. Peržania si myslia, že znárodnením ropného priemyslu zbohatnú. Na nešťastie pre nich je to presne naopak.
Na trest za hrdosť a statočnosť Iránci nečakali dlho. Embargo uvalené Angličanmi bolo nemilosrdné. Jeho cieľom bolo zadusiť nacionalistické hnutie. Iránske záležitosti viedol muž, ktorý bol síce fyzicky oslabený, no politicky pevne odhodlaný. Nerešpektujúc chartu OSN, Anglicko pristúpilo k arbitrárnym hospodárskym sankciám, ktoré uplatňuje voči mierumilovnému národu zápasiacemu o spravodlivosť a demokraciu. Na iránske hospodárstvo bolo uvalené ropné embargo. Bolo to vôbec prvé embargo tohto druhu v dejinách. Sankcie obrali krajinu o akýkoľvek zisk z exportu. No embargo naopak upevnilo posvetný zväzok. Ajatolláh Kašány, ktorý sa vrátil z exilu, upevnil puto medzi stranou nacionálnou a stranou náboženskou. Bol to skutočný vlastenec. Hovoril, čo si myslel, že je dobré pre ľudí jeho krajiny. A keďže patril medzi najvyššie postavených duchovných, vedel, že jeho myšlienky musia čerpať z vlastného náboženského presvedčenia, ktoré zdieľal s iránskym ľudom. Jedinou prekážkou v rozvoji reforiem, a to najmä za posledných 50 rokov, je skutočnosť, že Angličania ovládajú našu ropu a prostredníctvom toho násilne zasahujú do všetkých politických, hospodárskych a sociálnych sfér našej krajiny. Vládni predstavitelia presadzujúci zoštátnenie sa stretli s britskými vyslancami. Ako posledná pomoc im slúži Korán, patetické objatia a mávanie zástavami s nápisom Ak je s nami Boh, aké prekážky by nás dokázali zastaviť. Na proces bolo potrebné dozerať zblízka a udržiavať britský vplyv. Zároveň však aj brániť Sovietskému zväzu v prístupe k rope a ovplyvňovaní Iránu. Úlohu zohrali dva hlavné aspekty – ropa a studená vojna. Nad situáciou ale bdie aj ďalšia strana, ďalšia z radu dedičov revolučných myšlienok z roku 1905. Je to komunistická strana Tudeh, ktorá s podporou Moskvy rozohňuje ulice. Demonštrácie vrcholia poškodzovaním vývesných štítov spoločnosti a zdvíhaním iránskych zástav. Paralelne s britskými výzvami tribunálu v Hágu a dočasnými pozastaveniami konfiškácií sa objavujú zúfalé pokusy o dohodu. V tých chvíľach na scénu definitívne vstupujú Severoameričania. Prezident Truman posiela rokovať vyslanca Everella Harrimana. Je oficiálne poverený slúžiť ako sprostredkovateľ medzi Iráncami a Britmi. Everell Harriman sa niekoľkokrát osobne stretol s predsedom vlády Mossadekom. Nádej, že sa podarí predísť kríze ohrozujúcej svetový mier, je stále väčšia. Tak ako to už urobili v Kórei, ako to čoskoro urobia v Guatemale, Indonézii a Vietname, aj v Iráne sa Severoameričania rozhodnú vojensky zasiahnuť. Hlavnou zámienkou je ako vždy zabrániť sovietskej hrozbe. Ale to, čo v Abadáne pozoruje Everell Harriman, je najmä nezadržateľný úpadok starých európskych mocností. Washington rád zaplní prázdne miesto po Londýne aj po Paríži. Celosvetová ropná dráma v Iráne mení svojho režiséra. Na jeseň 1951 dáva Mossadegh Angličanom 1 týždeň na opustenie Iránu. Letecká evakuácia žien a detí sa so stupňujúcim napätím zvyšuje. Deň pred konečným termínom evakuácie stanovenom iránskou vládou je deportovaných posledných 300 britských technikov. Celý slobodný svet tým čelí dvom hlavným problémom: vyčerpaniu zásob ropy a možnej vojne, ktorá sa rozpúta na Blízkom východe. Ak sa rozpúta aj tretia svetová vojna, všetky civilizácie a ich výdobytky i zázraky navždy zmiznú, a to ako daň za imperializmus veľkých mocností. Rovnako ako Reza Khan, aj Mossadegh sa obrátil na medzinárodné inštitúcie. Vystúpil v New Yorku pred OSN. Až keď si vypočujeme argumenty predstaviteľov iránskej vlády, až keď budeme vedieť, čoho presne sa dovolávajú, až potom sa môžeme rozhodnúť. No bez príležitosti byť vypočutými by bolo rozhodnutie hrubým porušením podstaty medzinárodnej charty.
Iránska ropná kríza sa dostala až k americkým brehom, keď predseda vlády Mohamed Mossadegh prichádza do New Yorku obhajovať svoju vec pred OSN. Bezpečnostná rada nemá žiadnu kompetenciu vyšetrovať túto požiadavku. Spojené národy a Háksky tribunál boli uznané za neoprávnené vyšetrovať. Irán odišiel s dvojnásobným víťazstvom. Lenže USA sa báli, že jeho príklad bude nákazlivý. Zmietali sa v antikomunistickej kampani mekartizmu a balancovali medzi medzinárodným právom a túžbou ovládnuť ropu. Severoameričania klamali. Klamali aj počas Mossadegovej návštevy Washingtonu. Klamali, keď k nemu boli slušní. Klamali, keď tvrdili, že nájdu politické riešenie. Chceli nájsť riešenie, ale len také, ktoré by vyhovovalo výlučne ich záujmom. Chceli zaujať miesto po Britoch, ktorí tak dlho vládli Iránu. Mossadegh chcel demokratický Irán. Utlmil komunistov a vzdialil sa Kašánimu, vtedajšiemu predsedovi parlamentu. Na novo zvolený prezident Eisenhower však chcel prípad Mossadegh zmiesť zo stola. Dištancovanie sa od náboženských predstaviteľov bola jeho prvá chyba. Zabudol, že bez podpory kléru a más nebude veľmi rýchlo schopný potlačiť tých, ktorí chceli do Iránu preniknúť, CIA a sovietske tajné služby. Mossadegh využíval komunistickú stranu Tudeh na vyrovnávanie síl medzi protivníkmi, ale určite nebol jej sympatizantom. Mossadegh bol pre Britov a Spojené štáty veľký problém. A vtedy sa odohrala jedna z najtemnejších udalostí moderných dejín Iránu. Štátny prevrat. Puč zorganizovali Briti, no hlavnú úlohu napokon zohrali Spojené štáty. Že o čo išlo? Zvrhnúť národnú vládu. Bez ohľadu na to, aká bola a či bola alebo nie v konflikte s klérom. Táto metóda sa vtedy používala ako všeliek. Akási zázračná armáda riadená tajnými akciami organizovanými CIA. Ten istý scenár uplatnený vo všetkých kútoch sveta, až po Pinochetovo Čile. Vyvolanie puču ako všeliek. Šáh menoval generála Zahedyho na čelo vlády, no Mossadegh sa to dozvedel. Šáh Mohamed Reza, uviaznutý v pasci, sa uchýli do Európy. Po údajnom pokuse kráľovskej stráže zatknúť doktora Mossadegha a odmietnutí rozpustiť parlament na Mossadegovú žiadosť prichádza šáh aj s kráľovnou do Ríma. Zdá sa, že Mossadegh bude menovaný za prezidenta a vojenské zložky by mohli obsadiť šáhové paláce a obklúčiť parlament. 19. augusta 1953 sa zmätok završil. Komunisti, klerici na čele s ajatoláhom Kašánim, polícia, armáda a aj lojalisti zaplatení veľvyslanectvom USA výjdú do ulic. V noci symbolicky zničia Mossadegov dom. Operácia sa volala Ajax a viedla ju CIA. Strana Tudeh povolala svojich vojakov a s podporou Mossadegových oponentov sa pričinila o to, aby sa štátny prevrat uskutočnil ani nie za pol dňa. Iránsky šach vyhnaný doktorom Mossadeghom opäť víťazí, a to vďaka teheránskej kontrarevolúcii vedenej jeho predsedom vlády Zahedym a podpore armády a polície. Nikdy na to nezabudol a vždy ľutoval, že pri svojom nástupe k moci mal podporu CIA a Spojených štátov amerických. Dav, ktorý vítal Mossadegha, privítal aj šáha a sochy ešte včera na zemi, dnes povstávajú z prachu. Ďalšia uzatvorená kapitola v búrlivých osudoch Iránu. Mohamed Reza Páhlavý, syn Rézu chána, bol spočiatku slabým politikom, no postupne svoju moc upevňoval. Tým, že ho CIA dostala k moci, ho možno dohnala až k takej tvrdosti, akou bol nemý autoritársky režim. Od Mossadegovej vlády sa zásadne odlišoval, pretože zmena bola teraz skutočne radikálna. Prostredníctvom tajnej polície Savak a jej goríl mal v tzv. Miernej diktatúre Mohamed Reza kontrolu nad všetkým.
Manipulácia západnej verejnej mienky prispela k Mossadekovmu mediálnemu linčovaniu. Irán sa opäť vrátil do svojej samoty. Pred teheránsky tribunál predstúpil doktor Mossadegh v pyžame a župane. Výbušný starec sa chrliacim kazateľským vodopádom uchýlil k snahám o potopenie svojich žalobcov. Všetci boli vyčerpaní. Pravda, že okrem doktora Mossadegha, ktorý sa opäť zaskvel ako prvý komik storočia. Vaše komedianstvo vysoko prevýši aj Chaplina, vyhlásil prokurátor, požadujúc pre obžalovaného trest smrti. Mossadegh skončil vo vyhnanstve. Jeho minister zahraničných vecí bol popravený. Ajatoláha Kašány ho zakázali a izolovali. Tajná šáhová polícia Savak organizovala všeobecné represálie. Bola odhalená sieť niekoľko sto komunistických dôstojníkov. 28 vodcov zastrelili. Študenti boli stíhaní. 3 z nich 13. decembra 1954 zavraždili počas demonštrácie v deň príchodu viceprezidenta Richarda Nixona do Teheránu. Posledný žijúci symbol, fundamentalistický aktivista Nawab Safavi, prvý, kto požadoval obnovenie Islamskej republiky, bol odsúdený na smrť a popravený za teroristické atentáty spáchané jeho bojovníkmi. Tak ako toľký pred ním, aj on odriekal Korán až do chvíle posledného výdychu. Šítsky Irán získaval nových martírov. Tesne pred zatknutím putoval Safavi do mesta Qom, aby sa tam stretol s mladým ajatoláhom, ktorý odmietal ozbrojené akcie. Volal sa Rohullah Chomejný. Iránsky šách sa nazdával, že zničil celú opozíciu. No mýlil sa. Už celé storočia, už od vraždy Aliho a Husajna, zaťa a vnuka veľkého proroka, čerpá šítsky islám novú silu z veľkých gest obete obľúbených medzi ľudom. Posvetné mesto Qom a jeho teologické školy sa stávajú útočiskom odboja. V absolútnom zúfalstve ostáva Iráncom jediné – islám. Po štátnom prevrate, ktorý umožnil návrat šáha a zatknutie Mossadegha, sme boli spokojní, pretože sme uverili propagande. Veľmi rýchlo sme si však uvedomili, ako veľmi sme sa mýlili. Spojené štáty si vôbec neuvedomovali, ako veľmi urážlivý bol pre Iráncov opätovný nástup šáha na trón. Otrávilo to celých 25 nasledujúcich rokov. Na čele krajiny sme potrebovali ľudí, ktorí by zabraňovali rozširovaniu sovietskeho impéria. Irán rozprestrel červený perský koberec, aby priamo na ulici privítal kolónu Ika Eisenhowera. Prezidenta prišlo v Iráne pozdraviť takmer 1 milión ľudí. V kráľovskom paláci mu šách Páhlaví za historickú pomoc podaroval portrét, ktorý bude vystavený v Eisenhowerovom múzeu v texaskom meste Abilene. Vtedy sme boli presvedčení, že jadrová energia je pre svet veľmi dôležitá. Atóm a vy. Na jadrovej konferencii organizovanej Spojenými národmi sa zišli vedci zo 72 krajín. Jej predseda doktor Babach uviedol, že na rozdiel od jadra sa už ropa, uhlie a ostatné zdroje takmer vyčerpali. Bude nevyhnutné objaviť nový zdroj energie, ak nechceme, aby svetlo našej civilizácie zhaslo pre vyčerpanie zásob paliva. Program Atómom za mier bol strategický. Irán sa ocitol v centre vojenského bloku Bagdadský pakt, ktorým chceli Spojené štáty obklúčiť Sovietsky zväz. Washington si robí z Teheránu centrálny satelit a Iránu odovzdáva prvý jadrový reaktor. Urbanizácia, industrializácia, militarizácia. Iránsky šách túži upevniť veľkoleposť Iránu podľa západného modelu. Na začiatku 60. rokov sa z mladého neskúseného šáha, dosadeného spojencami v plnom prúde svetovej vojny, stáva odhodlaný autokrat. On, ktorý sa vidí ako osvietený monarcha, si zrejme ani neuvedomuje, že v treťom svete je skutočným diktátorom.
Obávaný stroj na vládnutie, ktorým sa stal, bude nakoniec naháňať strach aj vlastnému ochrancovi. Keď sa dostal k moci John Kennedy, nazdával sa, že situácia je výsledkom nedostatočnej modernizácie v duchu západného systému, a to politicky aj ekonomicky. Vaše veličenstvá, hovorím tu v mene všetkých mojich krajanov. Vitajte v Spojených štátoch amerických. Všetci máme jeden a ten istý záujem. Udržať si slobodu, udržať mier a zabezpečiť lepší život pre našich ľudí. Potreboval priamo zasahovať v celom treťom svete. V opačnom prípade by všetky jeho krajiny spadli do komunistických rúk. Irán je dôležitým článkom pri obrane slobodného sveta, veď jeho hranica s Ruskom má viac ako 2000 kilometrov. Bolo vylúčené, aby sme tie krajiny nechali spadnúť do zóny sovietskeho vplyvu. Studená vojna bežala na plné obrátky a všade v treťom svete ju viedli vazalské krajiny. Boli sme nútení pristúpiť na výlučne defenzívnu dohodu, že keby sa malo niečo stať, nebudeme nebezpečenstvu čeliť osamotení. Bolo treba konať. Prezident Kennedy sa zúčastnil prehliadky vojenskej flotily a v spoločnosti iránskeho šáha potom odišiel na pláž Onslow sledovať pôsobivé vojenské letecké a námorné cvičenie. Obaja štátnici sa zúčastnili aj vylodenia 9 000 vojakov námorného lodstva, ktoré trvalo 24 minút. Prirodzene išlo len o ukážku. Ak bude Irán napadnutý, ste zaviazaní pomôcť nám všetkými dostupnými prostriedkami. Vojenská pomoc a rada zo strany Spojených štátov amerických má pre Irán mnoho priaznivých očividných výsledkov. Ekonomická a technická pomoc tvorí za posledné 10-ročie veľkú časť našich investícií. Bez nich by Irán nemohol byť slobodnou a nezávislou krajinou, akou je dnes. Rovnako ako jeho otec, aj nový iránsky šáh sa nadchýnal technológiami. Získavaním najmodernejšej techniky Irán financoval severoamerický vojenský priemysel. Šáh sa stal predĺženou rukou západu v Oriente. Byť jedným z najväčších na planéte. Tento cieľ sa vo vojenskej sfére začal naplňať. Šáh venuje vojenskej problematike osobitnú pozornosť. Nákup techniky za miliardy dolárov dal Iránu k dispozícii mimoriadny a vysoko rozvinutý arzenál. Teherán začal s Izraelom pestovať veľmi úzke vzťahy. A to aj v otázkach bezpečnosti. Izrael predával Iránu vojenský materiál a Irán bol naklonený uskutočňovaniu spoločných programov. Naše krajiny sa veľmi zblížili a to malo významné strategické následky. Šáh komunikoval s izraelskými politikmi na najvyššej úrovni. Veľa sa rozprávalo o budúcnosti Stredného východu, ako by sa mohol stať prístavom mieru, bezpečnosti, pokoja a nádeje. A nie regiónom ovládanom niekoľkými extremistickými sunnickými Arabmi. V tom období vstúpil ajatolláh Chomejný do intelektuálnej arény, ktorá vznikla nástupom Mohameda Rezu Pahlávího k moci. Imám si spočiatku neželal zmenu režimu. Šáhovi len radil skoncovať so vzťahmi so sionizmom a Izraelom. Nebuď otrokom Ameriky, hovoril mu. Podriať sa zákonom islamu a tak ostaneš kráľom. No kráľ kráľov sa musel pred novou Kennedyho Amerikou skláňať. Z Iránu bolo treba vybudovať vitrínu liberalizmu. Šáh skoncoval so stanným právom, sprivatizoval tlač, ženám dal volebné právo. Najmä však spustil poľnohospodárske reformy. Dostali názov Biela revolúcia. Je to istý druh socialistickej revolúcie zhora? Presne tak. Pred 20 rokmi som povedal ľuďom veľmi otvorene asi toto.
Ak sa nám nepodarí rozvíjať náš ľud a našu krajinu zhora, z politických pozícií, budeme si musieť počkať na revolúciu zdola. To celkom jasne proti šáhovi popudilo nielen statkárov a aristokraciu, ale aj šítskych duchovných. Pretože práve muláhovia patrili v Iráne medzi najbohatších vlastníkov pôdy. Chceli vytvoriť tlak na náboženských vodcov, stigmatizovať ich a pokúsiť sa zaviesť režim, v ktorom by bola politika oddelená od náboženstva. Presne o to išlo v tej ich revolúcii. Šítsky klérus na čele s imámom Chomejným sa bál despotizmu Mohameda Rezu Páhlavího. On si myslel, že biela revolúcia a referendum jeho despotickú moc upevnia. Tak ako sa voči jeho otcovi vzoprel Modares, proti Rezovi Páhlavímu sa postavil ajatolá Chomejný. Pán mesta Qóm vo svojich jedovatých kázniach napádal Spojené štáty, reformy a napokon aj samotnú monarchiu. Šách sa rozhodol skoncovať s ním. V októbri 1964 opustil Ruhollah Chomejný na palube lietadla Irán. Najprv zamieril do Turecka, potom do Iraku. Irán neprestal s litániami fatálnych skutkov, vraždy, štátne prevraty, politické exily. Mohamed Reza Pahlaví sa nazdával, že dosiahol absolútnu moc. Namiesto toho však otvoril Pandorinu skrinku. V roku 1967 sa kráľ kráľov, podobne ako Napoleon, sám korunoval za svetlo Árijcov. Šách sa zúčastnil otvorenia 11. vodného diela, ďalší z dlhého radu jeho úspechov. V Iráne dal vybudovať mnohé vodné diela. Štát sa stal čarodejníkom, ktorý svojou kúzelnou paličkou požehnáva vydedenú provinciu, buduje vodné diela, zhromažďuje vodu a rozhojňuje závlahové systémy. Naším cieľom je prepojiť moderné technológie s duchom našej starobilej 3000-ročnej civilizácie. No absolutistickému monarchovi nestačia reformy. Iránsky šách sa vrátil v čase a obrátil sa priamo na Kýra, zjednotiteľa Perskej ríše pred 2500 rokmi. Na megalomanské oslavy do Perzepolisu bol pozvaný celý svet. Chýbal len jediný host – iránsky ľud. Hlasom rozochveným dojatím šách prehovoril k duchu dávno zomrelého kráľa. Ó Kýros, veľký kráľ, kráľ všetkých kráľov, Achamejnovský kráľ, kráľ iránskej krajiny. Ja, šách všetkých šáhov Iránu, ponúkam tieto pozdravy za mňa a za môj národ. Hodina zúčtovania prišla. Irán získal svoju stratenú slávu a opäť v duchu otcových krokov sa šách postavil cudzincovi. Ropná kríza z roku 1973 mu dá príležitosť demonštrovať svoju moc. Bez ropy budete mŕtvi.
Iránska národná ropná spoločnosť spolu s národnými spoločnosťami celého Stredného východu rozohrali svoje predstavenie. Bol to prvý ropný šok. Za 2 či 3 dni ceny vzrástli o 400%. Bojovný, hádavý, priam arogantný, Mohamed Pahlaví čelí celej planéte, znásobuje intervencie, vyhlásenia aj rozhovory. Ovláda všetky médiá. Ekonomiky sa potácajú. Ropný kráľ sníva o ovládnutí celého sveta. Vy ste priemyselník z Európy. Prečo by ste mali na daniach zarobiť viac, ako zarábame my na našich vyčerpateľných zdrojoch? Keď vznikla organizácia krajín vyvážajúcich ropu, mala za cieľ získať rozhodujúce slovo v stanovovaní ceny ropy na celom svete. Iránsky šáh bol naklonený upevneniu organizácie. Vy ste si vybudovali vlastné bohatstvo. Rozvoj vášho priemyslu bol jednoducho možný len vďaka lacnej rope, ktorá sa vám valila prúdom. Zvyšoval iránsku produkciu, no súčasne tlačil na západ, ktorý neplatil dosť a neprestajne sa snažil zvyšovať ceny. Žiadny priemysel, ktorý by mohol získať charakter kartelu, by nemal byť v súkromnom vlastníctve, aby sa z neho kartel nestal. Uzatváralo sa mnoho podobných tajných dohôd, ale kartel bol všemocný. Ropa by mala byť vo vlastníctve štátu a nie v rukách spoločností, ktoré mali tento rok 500 až 700% zisk a nikto nič nevraví. Nad Versailles viali iránskej farby, keď si vládca Iránu z helikoptéry prezeral oslňujúcu výzdobu, ktorou republika víta svojich oficiálnych hostí. Chcel do Iránu priviesť jadrovú energiu. My nie sme schopní objaviť tieto nové zdroje energie. Nemáme možnosti, laboratória ani technológie. Ale vy na západe ich máte. Francúzsko hľadalo partnerov. Francúzsko vždy tvrdilo, že mierové využívanie jadrovej energie by malo byť umožnené rozvojovým krajinám. A presne to bol prípad Iránu. Čo si môžeme kúpiť vo Francúzsku? Predovšetkým vaše jadrové elektrárne. V tom ste veľmi ďaleko. برنامه هسته ایران توسط امریکایی‌ها با همکاری امریکایی‌ها و بعد فرانسوی‌ها. Iránsky jadrový program odštartovali v spolupráci so Severoameričanmi a potom s Francúzmi, a to jednak výmennými pobytmi študentov, jednak vytváraním jadrovej infraštruktúry. Iránsky šáh pokračuje v politike investícií do priemyslu. Získal 90% kapitálu spoločnosti Eurodiv, kúpil 2 jadrové elektrárne a po uzavretí dohôd o spolupráci medzi obomi krajinami prichádza na rad jadrové palivo. Irán navyše získa 10% produkcie obohateného uránu pochádzajúceho z Pierre Latte. Šáh sa navyše dohodol na pôžičke miliardy dolárov pre komisariát pre jadrovú energiu. Pre rozvoj francúzskeho jadrového programu je to ako čerstvá voda na mlyn. V Elizejskom paláci pokračovali osobné rozhovory, ktoré viedli obe hlavy štátov k nájdeniu spoločného postoja k hospodárskej spolupráci medzi Francúzskom a Iránom. Vždy sa prijímali bezpečnostné opatrenia, aby naša činnosť v oblasti jadrového rozvoja nemohla slúžiť na vojenské ciele. Iránsky šáh Mohamed Reza Pahlaví dostal chuť pridať k svojim trofejám aj trofej autokrata. Rozpustil všetky politické strany, vrátane tých, ktoré mu boli naklonené, a založil jedinú stranu, stranu obrody. Takže Irán sa neposunul smerom k skutočnej demokracii?
A čo je podľa vás demokracia? Aká je podľa vás definícia demokracie? V USA nemáme demokraciu? Nie v zmysle agory, verejných priestranstiev v Grécku. My si politikov volíme, vy nie. Ale podľa akých kritérií po škandále Watergate je jasné, akí sú to politici? Ale uznáte, že Spojené štáty sú oveľa demokratickejšie ako Irán. Ešte raz. Čo myslíte pod demokraciou? Slobodu slova, tlače. Ale v akom rozsahu? Volíme si politikov, máme opozíciu. No do akej miery? Ak máte na mysli sebazničujúci masochizmus, ktorý umožňuje akýkoľvek druh podvodov a korupcie, tak áno, to máte. Liberálnu demokraciu. Jeho životný štýl, obraz o rodine, výlety na západ, pobyty v lyžiarskych strediskách. To všetko ukazovalo na človeka a prostredie, ktoré už nemali žiadny vzťah k obyvateľstvu Iránu. A on predsa žil v ilúzii, že je populárny. Hádzali mu k nohám vidiečanov, ktorí mu boskávali ruky a on si myslel, že ho majú radi. Mali sme klamlivý dojem stability a bezpečnosti. 1. januára 1978 predniesol Jimmy Carter svoj slávny prejav. Irán je vďaka skvelému šáhovmu vedeniu ostrovom stability v oblasti, ktorá patrí medzi najnepokojnejšie na svete. A na konci roku 1978 sa všetko skončilo. Väzba, ktorá je medzi monarchom a jeho ľudom taká dôležitá, tá bola nadobro zničená. Problémom, na ktorý narážala celá spoločnosť, bol jeho absolutizmus. Každý mal svoje vlastné výhrady. Niekomu vadilo zosmiešňovanie náboženstva, inému obmedzovanie slobody prejavu, ďalšiemu nerovnosť alebo korupcia. Západ, ktorý bol šáhovým partnerom, nedokázal presadiť, aby tzv. Odstavil poistky. Bol to politický výraz v začiatkoch konštitučnej monarchie, znamenajúci, že by sa útočisko Iráncov v mešitách a v osobe ajatoláha Chomejnyho stalo zbytočným. Len si skúste predstaviť, čo by sa asi stalo, keby Irán zaujal, nazvime to, nepriateľské stanovisko voči krajinám Západu. Počas celých 14 rokov exilu mal imám Chomejný dosť času premýšľať nad osudom Iránu v poslednom storočí. Včera bol len divákom, no postupne sa stával aktérom. Do Teheránu sa nevrátil ako oponent, ale ako revolucionár. A pre celý svet sa onedlho stane stelesnením islamizmu. Predtým, ako sa imám vrátil do Iránu, náboženské a svetské hnutia medzi sebou nadviazali vzťahy. Všetky boli pokrokové a uberali sa podobnými chodníčkami. Vo väzení, v ktorom som sedel aj ja, sa dalo stretnúť so všetkými druhmi politických smerovaní. Prvú revolúciu viedli študenti, nie náboženskí muláhovi. Tí sa jej zhostili až neskôr.
V tom období sa často hovorilo o aktivistoch vystupujúcich proti šáhovmu režimu. Počuli sme, že ich zatvárali a aj mučili. Ste spokojní s metódami, ktoré využíva tajná polícia SAVAK pri získavaní priznaní? Každým dňom sa to zlepšuje. Aj vy vo Veľkej Británii ste boli obvinení z uplatňovania mučenia. My na to nie sme hrdí. Šáhov režim nebol režim otvorený dialógu, aký by pomohol do praxe zaviesť reformy, ktorých sa ľudia dovolávali. Myslíte si, že celá opozícia je zacielená na vás a váš režim? Vôbec nie. Hovorím len o marxizme, takzvanom marxizme. Podľa našich vedomostí tu existuje veľká náboženská opozícia. To nie je nič významné. Ale šách zaslepený hrou Moskvy a Washingtonu nepochopil, že rovnováha sa zmenila. V Iráne aj všade na Strednom východe sa revolúcie začali niesť v duchu náboženstva. Naše hnutie bolo revolučné a islamské zároveň. My, duchovní, vedení imámom, sme robili revolúciu proti despotizmu v medziach islamských pravidiel. Tí ľudia by sa najradšej vrátili do stredoveku. Niektoré zo skupenia islámu neprikladali veľký význam. Zaujímala ich len revolúcia. Boli to nacionalisti alebo socialisti. Imám Chomejný, na rozdiel od iných hnutí, veril v radikálny a fundamentalistický prístup islamských militantov. Náboženskí prívrženci boli voči študentom násilní. Iné skupiny nemali na výber. Museli sa pridať k islamskému hnutiu. Ešte pred vstupom imáma na scénu sme založili provizórnu revolučnú radu. Septembra 1978 demonštranti poprvý raz požadovali odstúpenie šáha a návrat imáma Chomejního. Ten istý večer bolo vyhlásené stanné právo. Na druhý deň, v piatok 8. septembra, začala armáda strieľať do davu zhromaždeného na námestí Džaleh. Bol to masaker. O život prišli stovky ľudí. Krv ľudu sa stala krvou martýra. Šítske symboly sa ustavične prelínali so symbolmi revolúcie. A pre šáha už bolo na všetko neskoro. Samozrejme, musíme smerovať k demokratizácii spoločnosti. Príjmeme tie isté zákony, ktoré existujú napríklad vo Francúzsku. Vrátane slobody prejavu a práva demonštrovať. Budeme vás napodobňovať. Je to moja úprimná vôľa. Po dôkladnom uvážení, že práve to je cesta, ako ísť ďalej. Na stretnutí v Guadalupe povedal Carter Giscardovi a ďalším hlavám štátov, že podľa neho šách skončil.
Ajatolláh Chomejný prišiel do Francúzska v rámci zákonných podmienok a usadil sa tu nie ako politický utečenec, na čo nespĺňal predpoklady, ale ako cudzinec s pobytom vo Francúzsku. Usadil sa v Nofl-le-Château. Okamžite tam začal na kazety nahrávať svoje burické kázne, ktoré jeho iránsky priatelia šírili po Teheráne. Zápalisté prejavy sa prenášali zo strechy na strechu ako požiar šírený výškovými reproduktormi. Bolo to veľmi účinné a onedlho sa ukázalo, že Chomejný stelesňuje opozíciu. Ľudí dokázal zmobilizovať náboženstvo. Daroval im hlas a pomenoval všetky ich trpkosti, ktoré preložil do náboženského jazyka aj do jazyka západu. Teraz prišiel rad na Mohameda Rezu Pahlavího, aby odišiel do exilu. Od začiatku 20. storočia prebiehal život v Iráne v rytme podobných zemetrasení. Pred ním to boli poslední Kadžárovci, Reza Chán, Ajatolláh Kašány a Mossadegh. Kto vie, či mu vo chvíľach odchodu napadlo, že na tú istú pristávaciu plochu teheránskeho letiska sa jeho otec vrátil až vtedy, keď dal jeho ostatky prepraviť do vlasti. Kráľ kráľov navždy opustil Dáriov národ. Ustúpil pred tlakom toho šítskeho islamu, ktorý tak veľmi túžil navždy vykoreniť. V očiach šáha sa objavili slzy, keď sa možno naposledy pozeral na iránsku krajinu. No v tvárach demonštrantov, ktorí v davoch tiahnu ulicami hlavného mesta, vidieť len najčistejšiu radosť. Oslavujú odchod muža, ktorého tak dlho nenávideli. Vo štvrtok zasvitania sa viac ako 3 milióny ľudí zhromaždili neďaleko dráhy, na ktorú mal pristáť ajatolláh. Tisícky vidiečanov, ktorí sem často prišli z veľkej diaľky, už týždeň táboria na krajoch hlavného mesta. Len jeden muž má v Iráne viac nasledovníkov ako ktokoľvek iný a preto aj väčšiu moc. Je to Ajatolláh Chomejný. John Suchet, Teherán. Na západ chcel o sebe vyslať obraz láskavého duchovného vodcu, obhajujúceho celosvetovú harmóniu a blaho ľudí. Keď však vystúpil v Iráne, ukázal sa jeho ďalší, celkom odlišný rozmer. Zjavná tvrdosť charakteru, ale aj vodcovská schopnosť uchopiť veci pevne do rúk a nemilosrdným spôsobom zlikvidovať svojich protivníkov. S príchodom imáma Chomejního do Teheránu pokračuje začarovaný kruh revolučného násilia. V mene najdrsnejších odbojových skupín organizuje ajatolláh Kalkalí politické čistky. Revolučné gardy zničia hrobku Rezu Chána. Hodnostári bývalého režimu sú popravovaní na príkaz dočasných súdov. Píše sa rok 0. Nasleduje obnovenie Islamskej republiky, vysvetenie najvyššieho vodcu, zlúčenie občianskeho práva s právom náboženským. Tak ako už neraz Irán vymýšľa prekvapenia. Tak ako už neraz upadá do extrémov.
tak ako už neraz dáva svetu na známosť schopnosť potupiť ho. Mnohé problémy súčasnosti ovplyvnili udalosti islamskej revolúcie. A to najmä obsadenie veľvyslanectva Spojených štátov amerických. Kríza rukojemníkov sa začala 4. novembra 1979. Študenti sa sami rozhodli konať pod hlavičkou revolučného študentského hnutia. Mali za cieľ zabrániť akémukoľvek komplotu proti Islamskej republike, ako aj uchrániť a zabezpečiť bezúhonnosť revolúcie. Okolo 6. ráno mi zatelefonoval môj asistent. Vtedy som viedol divíziu operácií na Strednom východe. Povedal presne toto. Práve sa štverajú na múr. Aktivisti vpadli na veľvyslanectvo. V mojej pamäti ostane natrvalo vpísaný jeden hlas. Hovoril: vyvalili dvere, musíme ísť dole. Telefón ostal na chvíľu hluchý, potom bolo počuť hluk a nakoniec nič. Či sme si uvedomovali, že narušujeme cudzinecké územie? Áno. Je potrebné pochopiť kontext, za akého sa študenti rozhodli takto konať. Písal sa prvý mesiac revolúcie. Krajina bola na pokraji chaosu. Ožila spomienka na zvrhnutie Mossadeka, ktorý stál na počiatku zhoršenia vzťahov so Spojenými štátmi americkými. Štátny prevrat v roku 1953 proti Mossadekovi je veľmi temnou udalosťou našich dejín. Bol to začiatok uvrhnutia krajiny do rúk nadvlády cudzincov, kolonializmu a diktatúry. Boli sme si vedomí pocitu trpkosti, ktorý prechovávali Iránci voči úlohe Spojených štátov v puči roku 1953. Tá udalosť ostala vritá veľmi hlboko do kolektívnej pamäti národa. Študenti vycítili, že revolúciu opäť ohrozujú záujmy cudziny a že história by sa mohla zopakovať. Nikomu ani na neprišlo, že by tie udalosti mohli mať také hlboké následky. Nazdávali sme sa, že ide o udalosti niekoľkých dní. Vo svete na to neexistoval žiadny precedens. Komplikácie, ktoré nastali, preto hlavným aktérom zabránili nájsť rýchle riešenie. Po niekoľkých mesiacoch sme konečne začali s operáciou, ktorá nám umožnila oslobodiť rukojemníkov bez nutnosti vstúpiť do otvorenej vojny. Takzvaný pokus o záchranu sa pre severoamerickú vládu zmenil na katastrofu. Tá udalosť bola pre Spojené štáty veľmi ponižujúca. Severoamerické jednotky zničila púštna búrka. A ako posledné poníženie pri oslobodzovaní rukojemníkov prišla Chomejnýho podpora zvolenia Ronalda Reagana za prezidenta USA. A horiace telá helikoptér medzičasom ohlasovali ďalšie vojny. Kto získal udalosťami na veľvyslanectve Spojených štátov? Kto naopak stratil? Mohlo to poškodiť revolúcii? Zničiť revolučný elán Iránu? Zabrzdiť postupovanie iránskej islamskej revolúcie v celom regióne?
Aký je vzťah medzi okupáciou veľvyslanectva a vyhlásením vojny medzi Iránom a Irakom? Ešte aj dnes sa múry hlavného mesta skvejú monumentálnymi portrétmi láskavého imáma Chomejního. Teheránske ikony však rozprávajú aj o ranách jedného národa vo vojne. Spomienka na ňu bledne rýchlejšie ako zbožné obrázky. The Iran-Iraq war was one of the Iránsko-iracká vojna patrila medzi najnásilnejšie konflikty tej doby. Stáli v nej proti sebe dvaja najväčší svetoví producenti ropy. Utrpela ako iránska, tak iracká produkcia, pretože konflikt prebiehal predovšetkým v okolí ložísk na severe Perzského zálivu. Around the oil fields of the northern Gulf. Iránsko-iracká vojna, vojna Saddáma Husajna proti Iránu, odhalila tajné spriahnutie západných štátov proti Islamskej republike. O tom niet pochýb. V pozadí Saddámovej vojny proti Iránu stáli tri veľké svetové mocnosti. A každá z nich mala svoje dôvody podporovať Irak. Západ svoj záujem o Irán strácal. Spojené štáty si neželali víťazný Irán, ktorý by ovládol celý región. Reakčné krajiny Stredného východu sa báli šírenia revolúcie aj u nich doma. Spojené štáty začali pomáhať Saddámovi Husajnovi dodávaním informácií spravodajských služieb, najmä technických informácií o bojoch. Saddám Husajn viedol vojnu proti šíreniu irackej šítskej revolúcie na Strednom východe. Chcel zabrániť šíreniu a propagácii extrémistického náboženského horlenia šítskych stúpencov v celom regióne. Strach Západu z islamskej revolúcie a jej možných odoziev v celom arabskom a moslimskom svete v sebe obsahuje aj isté ospravedlnenie politiky Saddáma Husajna, ktorý mal v tom období obraz síce autoritárskeho, ale umierneného a modernistického diktátora. Severoameričania mali podľa mojej mienky mylný dojem, že Iránci predstavujú väčší problém ako Iračania. Boli sme celkom sami. Irán aj Irak spadli do vojny, ktorá trvala 8 rokov a na iránskej strane stála životy takmer 1 milióna ľudí. Tak ako prvá svetová vojna, aj toto bola vojna zákopov, plynu, masakrov. Ale aj vojna ľudových mobilizácií. Do revolučnej armády vstúpili milióny dobrovoľníkov. Našiel sa cement, ktorý spojil celý národ. Náboženstvom Iránu bol Irán samotný. To, čo sa odohralo počas 8 rokov trvajúcej vojny, tzv. Svätej obrany, bola záležitosť slobodnej vôle. Rozhodnutie bojovať za slobodu, nezávislosť, dôstojnosť, tak ako to robili všetci obrancovia slobody všade na svete. Väčšina mladých ľudí vyrastala v období šáhovho režimu a formovalo ich vzdelanie západného typu.
Neboli to žiadni tzv. Islamistickí zelóti, žiadni fanatici. To, že ľudia boli ochotní zomrieť martýrskou smrťou, neznamenalo, že túžili spáchať samovraždu. Len to, že sa dokázali obetovať pre niečo, čo vlastný život ďaleko presahuje. Mal iba 17 rokov. Vojna a boj ho opantali. Chceli sme, aby najprv dosiahol vek na vojenskú službu, ale on povedal nie. Ja chcem ísť bojovať. Zomrel martýrskou smrťou v roku 1983. Keď začala vojna, aj napriek túžbe študovať, trávil veľa času s priateľmi v mešite. Miloval Boha, Korán, modlitbu. Ďalšou podstatnou motiváciou vojny bola národná identita. Iránci už veľmi dávno stratili pocit hrdosti vyvierajúcej z ich veľkolepej minulosti. Hľadali príležitosť, ako ju nadobudnúť, a vojna im ju dala. Bol to prvý konflikt, ktorý po 2 storočiach vyhrali. Koľkí z tých, ktorí si dnes spomínajú na cintoríne martírov, stratili vo vojne brata, otca, syna či priateľa? Ako je možné, že im bol blízky vodca o toľko starší ako oni? Imám Chomejný mal vtedy už 75 rokov. Kde sa v tých 20-ročných ľuďoch vzalo to duchovné puto? How do they make this connection, this spiritual connection? Keď sa vojna medzi Iránom a Irakom chýli ku koncu, imám Chomejný zomiera. So smrťou vodcu oplakáva spojený, no osírený národ celé storočie sklamaných nádejí. Ako by mohlo Iráncom pri všetkom tom bôli a lamentáciách napadnúť, že ich bolesť naháňa svetu strach rovnako ako ich revolúcia? Od roku 1979 sa Irán neprestáva topiť vo svojej osamelosti. Vonkajšie otvorené vojny sa rozrastajú o vojny tajné. Libanonskí rukojemníci, atentáty v Paríži, aféra Salmana Raždyho, Eurodif, aféra Gorgi. Medzinárodná mienka umiestňuje Irán na lavicu obžalovaných. A s návratom jadrovej energie sa vzťahy opäť nebezpečne vyhrocujú. Niečo vám poviem. Získavanie a využívanie jadrovej energie a technológie je dnes oveľa významnejšie ako ropa v deň, keď tu bola objavená. A vy dobre viete, čo všetko znamená ropa pre budúcnosť krajiny. V iránskej jadrovej afére všetko začal iránsky šáh za náramnej podpory a potlesku západu. A je to ajatolláh Chomejný, ktorý povedal: stop, toto nepotrebujeme. A keď Irak napadol Irán chemickými zbraňami, Irán sa vrátil k jadrovej energii. Nešlo o žiadnu prioritu rozzúrenej islamskej revolúcie, ale o obranu národných záujmov. Podobne ako v časoch Rezu Chána či Mossadeka, aj teraz sa v Teheráne zbiehajú cestičky svetových veľmocí. Európa, Rusko, Čína. Nezhody pokračujú.
Už sme to hovorili a povieme to znova. Tak ako každá veľká a významná krajina, a Irán taká krajina je, máme právo disponovať všetkými modernými technológiami a v záujme udržiavania mieru ich samozrejme aj využívať. Tak ako pred polstoročím sa opäť schádzajú veľké svetové organizácie. Na čele s Medzinárodnou agentúrou pre atómovú energiu si kladú jedinú otázku. Čo Irán skutočne chce? Irán sa nikdy neusiloval získať jadrové zbrane. Zbrane hromadného ničenia islám kategoricky odmieta. Takýmto vyhláseniam sa ale nedá veriť za každých okolností. Už len keby sme islám podrobili dôkladnejšiemu rozboru, dobre vieme, že podľa islamskej kazuistiky existujú veci, ktoré sú zakázané, ktoré sa však môžu v prípadoch potreby alebo životnej nevyhnutnosti použiť. Podpísaním dohody o nešírení jadrových zbraní sa Irán zaviazal tieto zbrane nevyrábať. A či ich vyrába alebo chce vyrábať, samozrejme, že áno. Alegorické výjavy a silné slová rozpútavajú vášne. Z Iránu sála horúčava aj chlad. V celom regióne sa natrvalo usadzuje vojna. Je všade, vytrvalá a neodbytná. Rozpúta sa prvá vojna v Perskom zálive. Riadené strely Saddáma Husajna na Izrael ohlasujú začiatok postkomunistického sveta. Je to krutý a brutálny teroristický čin spáchaný na obyvateľoch Spojených štátov amerických, ktorý v mene Islamskej republiky Irán a na základe princípov humanity a islamu jednoznačne odsudzujem a považujem za neospravedlniteľný. Nesmieme zabúdať, že v Iráne to ľudí hlboko zasiahlo. Iránci a Iránky spontánne vyšli do ulic, zapaľovali sviečky. Iránska vláda predniesla niekoľko kondolenčných prejavov. A aj muláhovia vo svojich piatkových kázniach v mešitách na niekoľko mesiacov prestali vyzývať na to, čo nazývali smrť Amerike. Reakcia Spojených štátov na takéto hlboko ľudské a predvídateľné správanie zo strany Iráncov, ktorí prejavili svoj súcit s obeťami útokov 11. septembra 2001, bola prinajmenšom veľmi pochybná. Naším druhým cieľom je zabrániť režimom, ktoré sponzorujú terorizmus, ohrozovať Ameriku či našich priateľov a spojencov zbraňami hromadného ničenia. Niektoré z tých režimov od 11. septembra podozrivo mlčia. My však poznáme ich pravú povahu. Nebudeme sa báť nikoho. Máme prostriedky, ktorými budeme brániť naše práva. Irán tieto zbrane vyvíja a do sveta vyváža teror, zatiaľ čo hrstka nezvolených politikov bráni iránskemu ľudu v slobode. A tak sa Irán dostal na tzv. Os zla. Takéto štáty a ich spojenci vytvárajú svetovú os zla. Útok na Spojené štáty však vzišiel z arabského a sunnického radikalizmu v Saudskej Arábii. Armáda Spojených štátov začala na môj pokyn útoky na výcvikové tábory teroristov z Al-Káidy a vojenské zariadenia Talibanu v Afganistane. Afganistan je odvekým cintorínom veľkých impérií. Mongoli, Briti, neskôr Sovieti a dnes Severoameričania a ich spojenci. Všetci robia jeden fatálny omyl za druhým. V čase intervencie do Afganistanu Iránci Spojeným štátom americkým chceli viackrát pomôcť. Lenže neexistujú nešťastné náhody a tanec sa pokazil. Je to ako v tangu, keď jeden urobí krok dopredu, druhý spraví krok dozadu. Do dnešného dňa sa nepodarilo vystihnúť vhodný moment, v ktorom by boli obe strany naladené na rovnaký tón. Po Afganistane pokračujú USA v tzv. Preventívnej vojne v Iraku.
Drahí spoluobčania, v týchto hodinách sú naše koaličné sily na začiatku vojenských operácií na odzbrojenie Iraku, oslobodenie jeho ľudu a ubránenie sveta pred nebezpečenstvom. Tento americký prezident nemá kúska hanby povedať, že chce v Iraku zaviesť demokraciu. Oni sa vôbec nehambia za to, čo hovoria. Hovorí k vám George W. Bush, prezident Spojených štátov amerických. V týchto okamihoch prichádza Saddam Husajn o moc. Končí sa dlhá éra strachu a krutosti. Naše a koaličné sily zasahujú v Bagdade. Dotiahneme to do konca. Na 1000 kilometrov od vás, kto si násilne vniká na cudzie územie, mieša sa do jeho záležitostí a načahuje chamtivú ruku po zásobách ropy, nerastných zdrojoch a strategických prostriedkoch, ktoré mu nepatria. Ochrániť Izrael, zabezpečiť si ropu, zaistiť demokraciu. Bushova politika na Strednom východe napokon naráža na islamský Irán. Ak bude mať Irán jadrovú bombu, hneď po ňom sa ju pokúsia získať Saudská Arábia, Egypt a možno aj Jordánsko. Celý región sa ponorí do chaosu. Ich vodca predstavuje nebezpečenstvo pre vlastný ľud, pre región, celý svet. Je hanbou ľudí starovekého Iránu, ich tradícií, hanbou hodnôt islamu a všetkých náboženstiev. Sionistický režim je ako zhnitý strom, ktorý sa vyvráti pri najbližšej výchrici. Jednu vec Iránci určite pochopili, že od Izraela sa dá očakávať čokoľvek neočakávateľné. Retorika nie je silnou stránkou nikoho. Aj Izraelčania prispievajú svojím spôsobom, ale sú to Iránci, kto skutočne zosilnil a naplnil slová a myšlienky, ktoré sú jednoducho z historického a morálneho hľadiska nepriateľné. No aj Izrael musí čeliť meniacemu sa orientu. V Libanone, na Kaukaze, v Perskom zálive, Afganistane či Iraku. Všade sú šíti na vzostupe. Vzostup šítizmu, tak ako sme to videli v Iráne, je fenomén, ktorý sa priamo vyvíja z rozhodnutia napadnúť Irak. Irak by sa mohol stať šítskou krajinou. Je to krajina so šítskou väčšinou, ktorá má oprávnenie dožadovať sa suverenity. Strach, ktorý sa objavuje, vzniká z predpokladu, že by iracké hnutia mohli ovplyvniť ďalších šítskych Arabov v okolí krajiny. Šíti sa vyznačujú skutočnou ideovou jednotou, aj druhom citlivosti a predstavujú veľkú silu. Keby Severoameričania už niekoľko rokov načúvali radám svojich osobností, najmä Bakera, a začali s Iránom viesť dialóg, všetko by sa vyvinulo celkom ináč. I hneď by sa prestalo hovoriť o šítskej hrozbe. Iránsky aj severoamerickí politici by mali prekonať tlakovú výš súčasných vzťahov, prehodnotiť geopolitickú a strategickú situáciu a pokúsiť sa o racionálnu politiku z oboch strán. S trochou odhodlania to je možné. O niečo menej slov a najmä menej urážok a vzájomného vyhrážania sa. Spojené štáty a Irán môžu spolupracovať. Bezpečnosť Blízkeho východu je bez Iránu nedosiahnuteľná a nemožná. Bez nás sa bezpečnosť v regióne nepodarí dosiahnuť. Iránsky ľud obetoval veľa krvi a bohatstva, aby dosiahol túto historickú pozíciu. Všetko, čo Iránci vykonali v poslednej dobe, bolo na vyváženie opovrhovania, ktoré znášali celé storočia.
Pochádzam z krajiny, ktorou každé ráno otriasa zemetrasenie a až do večera sú ľudia nútení vyrovnávať sa so všetkým, čo z toho vyplýva. A na druhý deň ráno príde ďalšie zemetrasenie.